Máme za sebou predlžený veľkonočný víkend a počas neho sa diali veľké futbalové veci. Spolu s Braňom a Radom si rozoberieme predovšetkým šláger Slovan Bratislava DAC Dunajská streda. Chalani, vitajte. Ahoj. Ahoj. Veľmi sme sa tešili na tento zápas. Hovorili sme si, že môže veľmi veľa napovedať v boji o titul, ak by vyhrala Dunajská. Rozdiel bodový by bol na úrovni 9 bodov. Zvíťazil však Slován vo veľmi dramatickom a dobrom zápase, ktorý priniesol všetko, čo takýto zápas asi potrebuje. A rozdiel tým pádom nie je 9-bodový, ale 3-bodový. A ako povedal aj tréner Weiss, boj o titul sa začína až teraz. Súhlasíte? No, áno, začína sa až teraz. No, on trvá už dlho, ale vieme, ako to myslel. Tým pádom, že ten rozdiel je 3 bodový, tak naozaj tá liga bude veľmi, veľmi zaujímavá dokonca a ten bol titul, čo Slovenská liga nepamätá, pretože v posledných ročníkoch ten Slovan to vedel uhrať tak, že už to ku koncu nebolo až také zaujímavé. Ale ja sa musím priznať, že som bol strašne zvedavý, ako sa Dunajská streda vysporiada s tým, že vlastne Krstovič bol mimo druhý najlepší strelec ligy, Ramadan, ktorý dal predtým gol Žiline a vlastne pri tom gole sa zranil takže to bola krutá daň zaplatená za tie tri body. Po, po, v podstate a ešte na predzápasovom tréningu sa zranil Gavrič, čiže Dacu vypadol vlastne celý útok a veľmi šikovný útok, dá sa povedať. Bol som naozaj veľmi zvedavý, akým spôsobom budú chcieť teda postrašiť ten Slovan a byť nebezpečný pre si ich na tehlnom poli. No a keď sa ukázalo, že tie straty v podstate... Dunajské strede až tak veľmi neublížili a hral naozaj otvorenú a vyrovnanú partiu so Slovanom. A musím povedať, že ma to veľmi prekvapilo, že ten Dac sa s tým takto vysporiadal. No a keď sme boli pri tej matematike 9, 6, 3, no bolo to zaujímavé sledovať, naozaj. No. Dlho to ostávalo na tom 6-bodovom rozdiele. Potom, keď dal kapitán Dunajskej stredy Žolt Kalmar veľmi pekný gól, ale samozrejme Slovanisti vôbec nevystúpili voči jeho strále, bol tam osamotený a využil to takýto skúsený futbalista s takou kopacou technikou, urobil presne to, čo mala, dal krásny gól. No a v tom momente bol ten rozdiel 9-bodový a ostávalo nejakých 15 minút do konca riadneho hracieho času. Viac, viac, viac. 20, viac. alebo koľko. Proste polovica polčasu, povedzme, zostávala do konca a to vtedy nenasvedčovalo nič tomu, že by sa Slovan mohol zmôcť na takýto bleskový obrad, lebo toto dianie predtým naozaj bolo také, že skôr šance nejaké čisté tam neboli. Čiže zrazu mala Dunajská streda virtuálny 9-bodový náskok a v podstate držala majstrovský pohár, tak povedať, nadnesenie v rukách. No a potom prišlo to, čo, v čom sú slovanisti proste a ich tréner asi aj, musíme povedať, Vlado majstri. Poslal na ihrisko čerstvých hráčov po centri, aj keď nadvihnutom. Od Čekvetáceho lopta pristala na hlave Čavriča, ktorý vieme, že je veľmi skúsený a výborný zakončovateľ. Jedna jedna, dve minúty na to medvedev centrálovo dve minúty aj čosi, center a stredavci Malik hlavou v páde nádherný, nádherný sa položil do tej perfektnej lopty, a zrazu bol rozdiel trojbodový a slova napokon to víťazstvo 2-1 uhajila, preto sa môžeme tešiť na to, že v zostávajúcich šiestich kolách našej ligy to bude naozaj perfektný súboj o majstrovský titul. Čo sa týka z mojej strany, spomínal som, že som zvedavý, ako z prístupy, alebo aká bude silná Dunajská streda bez Krstoviča. Ty si spomenul aj tie ďalšie dve dve absencie, ale myslím si, že najmä Krstovič výrazne chýba, čiže v tomto nebudem celkom zbraňom súhlasiť, že ich dokázali nahradiť. Myslím si, že krstovica sa nahradiť nedá. E, takže bola by Dunajska bez pochyby oveľa nebezpečnejšia, oveľa silnejšia a slovám by to mal podstatne ťažšie a ešte keď sa návyše kaší a v závere zranil. Čiže toto bola jedna vec. Druhá vec, ktorú som hovoril už pred zápasom, že Slován je majster naozaj v zvládnutí zápasov, v ktorých ide o všetko. A toto sa opäť potvrdilo. Tuto keby zlyhal, a už by to nedokázalo točiť, aj remíza by bola svojím spôsobom víťazstvo Dunajskej stredy. Takže opäť toto Slován zvládol. A Nyarchos ju na hlave, tu niarchos niarchos. mal na hlave. Nyarchos mal na hlave tú remízu. Ale tam bol je ta... aj vo veľmi dobrom postavení, keď Blackman unikal a namiesto prihrávky na Niarko sa to riešil zobral, individuálne. Zobral, zobral na seba. Ale čo sa týka tých 60 minút, tak bolo to lepších 0-0 ako zápas Trnava Slován, ale tiež chýbalo mi tamto korenie tomu, čo stále, po čom, po túžime. My sme videli, v práci sme mali obidva zápasy vedľa Seva. Aj pozerali sme Slován Dunajska, aj Liverpool, Liverpool Arsenal. No a tam už bolo v prvom polčase 2-1 plus kopec ďalších šancí. Čiže, čiže, toto stále, tu sa stále viacej zameriava na tú defenzívu, na tú obranu. Tam sa to proste rozprudilo. A opäť padol prvý gól, a zrazu sa strhlo neskutočné predstavenie, neskutočné divadlo. Slovan to otočil, ale aj Dunajská následne už, už, už to, uh, to nápetie a tá, tá, tá sila išla na, z obidvoch strán. Zrazu tých posledných 20-25 minút práve bolo vynikajúcich. A plus teda tentokrát aj naozaj slušné, slušná atmosféra, obidva tábory. Ja si myslím, že na toto opäť futbal. Je, jeden z tých futbalov, na ktorý by určite každý chodil sa pozerať. Zvládnutý zo strany rozhodcov, nemal som tam jedinú nejakú výraznejšiu, výraznejšiu výčitku voči ním, čiže po všetkých stranách naozaj pekné predstavenie. Asi so smutným koncom pre Dunajsku, ale pre Ligu a pre futbal asi dobré. Ten zápas priniesol viacero tém, a spomenul si atmosféru. Uh, vedeli sme už pred zápasom, že Slovanisti si budú chcieť uctiť bývalého hráča Maria Božiča a ja sa priznám, som bol veľmi zvedavý, že Dunajsko strečania, ktoré už pred zápasom veľmi nahlas a veľmi vehementne podporovali svojich, ako sa zachovajú, či dodržia to dekorum a budú ticho, alebo či budú počas tej minuty ticha povzbudzovať svoj tým a zachovali sa maximálne korektne, maximálne úžasne, že skutočne celý štadión zrazu stichol a v takej piete si spomenul na fantastického bývalého hráča hráča Slovana Bratislava a tá atmosféra potom pokračovala aj v nasledujúcich minútach a skutočne sa hrálo pred kulisou, ako si želáme na slovenských trávnikoch. Tak boli sme viackrát svetkami dávnejšie, 15-20 rokov dozadu, už to robíme dlho túto novinárčinu, že v Dunajskej strede nie je vždy bývala prajná atmosféra aj voči slovenskej hymne a podobne. A práve chcem povedať, že tam sa aj v tomto smere robí obrovský, obrovský pok po posun pokrok. Myslím, že je to jeden Proeurópsky, proeurópsky klub, nielen smerovaním, čo sa týka výstavby tréningového centra, štadiona, ale aj vystupovania všeobecne. Ako myslím si, že aj toto je dôkaz, že práce s fanúšikmi, myslím, že pánovi Vladimu a majiteľovi asi na tom veľmi záleží. A áno, takto by to malo vyzerať. Buďme proti sebe rivali, aj si niečo zakričme, ale máme úctu a rešpekt vzájomný, Čiže toto je obrovské plus. Ešte by som sa vrátil k tým futbalovým veciam. Samozrejme, ja som to skôr myslel toho Krstoviča, že v rámci možnosti ho nahradili ako Bez mohli. Debatí. A hlavne ten Krstovič, tam je ten problém, že on nie je zdravý už dlho. Aj tréner Gula to povedal na tlačovke. Jeden zápas hrá, potom vynechá, Sval ho zase zradí, vynechá hra 20 minút. Vynie... Takže Krstovič zdravý, samozrejme, obrovská zbraň. Krstovič polozdravý alebo polozranený, ako to nazvať, horší. A mňa strašne zaujalo na, tom, na tej pozápasovej tlačovke aj to, ako tréner Weiss hovoril o tom futbalovom nejakom zákulisí alebo takých tých e, informačných tokoch, kanáloch, ktoré pre takýmito veľkými zápasmi proste kluby chcú využiť, aby sa utvrdili, že či ten Krstovič naozaj nebude hrať, či ten Ramadán je naozaj natoľko zranený, že nenastúpi, či ten, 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 onen. Preca, potom sa tá zostava a tá taktika na ten zápas, ak mám tie informácie správnejšie, lepšie a inak, ako by keby som tie informácie nemal. No a samozrejme, tréner Gula už, ktorý tiež samozrejme ešte úplne tie skúsenosti ako Vice Senior nemá, ale hneď zareagoval, že budú musieť sa ešte do väčšej bubliny zavrieť na budúce, aby im tie informácie neunikli, lebo slovám vlastne vedel všetko, čo sa v ich tábore deje. Ale áno, aj toto patrí k futbalu, tieto veci zistiť si o superovi čo najviac, ako je možné. A ešte som teraz naozaj veľmi zvedavý, že sme sa bavili. Lebo áno, ak by získala Dunajská streda 7 bodoví alebo nebo 9, 9 bodov vánku už istým spôsobom, tak aj tá psychika by mohla byť už taká, že už by sa z toho nemuseli po. Áno? Ale teraz, keď ten Slovan sa im približil na 3 body a vedia, že s tým ešte raz budú hrať, plus okrem toho ich čaká ďalších ešte 5 zápasov. Myslím, a doma s nimi budú hrať. ale ešte... Áno, ale budú hrať v Trnave a so Žilinou a tak ďalej a tak ďalej. Podbrezová povedal tréner Slovana, že môže byť, a môže byť, lebo keď jej vyjde zápas tej podbrezovej, tak môže urobiť čarapatu aj favoritom. Čiže, je to Banska Bystrica. Tam každý z tej hornej šestky môže no. byť nepríjemný. Čiže teraz bude teda naozaj zaujímavé sledovať, ako tá Dunajská streda zvládne ten tlak, keď už naozaj teraz vie, že ten Slovan je tam, dýcha je na chrbát a som ohromne zvedavý, no. ohromne zvedavý. Ja som bol ešte prekvapený, keď sme hovorili o tej absencii útočníkov Dunajskej stredy, ako sa s tým vlastne dá zvysporiadať. Povedal som, že ne ne nemyslím si, že teda úplne dokázali nahradiť, ani sa to nedá. Ale bol som veľmi prekvapený zostavou Belasich. Že vlastne dostali od začiatku príležitosť či Barsegian, či Green... No, Green ktorých vlastne tréner kritizoval. Čakal som od nich teda podstatne lepší výkon práve na základe toho, že aj, tu máte aj, tú šancu. A aj tréner. Ukážte sa. Z môjho pohľadu veľmi veľmi málo výrazný. Netvrdím, že sa nesnažili alebo niečo, ale tam keď máš zabojovať o miesto a práve na toto je ten ideálny zápas ukázať sa proti tomu najlepšiemu. Čiže, čiže toto bolo pre mňa z ich strany aj prekvapenie zo strany trénera, ale, ale áno, Malika nechal odpočívať kvôli ramadánu, vlastne, vlastne je unavený a nemá toľko energie. A na, na, nakoniec sa ukázal ako perfektný, perfektný žolík na tých, na tých záverečných 30 minút. Tak ako to tréner naplánoval, tak mu to sadlo a, a povedal, keď, keď vám vyjdú tie striedania, tak ste kráľ, no a keď vám nevidú, tak ste zakorenení. No, Vláda vyšli. vyšli dokonale po hodine, stiahol týchto dvoch menovaných hráčov a o, okrem Malika tam nastúpil aj Čakvetadze a v podstate obaja mali levý podiel na tom, že Slovan dokázal zvrátiť za veľmi krátky čas po Kalmárovom góle ten, ten výsledok v prospech Belasích. Spomínal si Aďa Gulu, mne sa zarili do pamäte dve jeho vyjadrenia. Najskôr... K, konkrétne ku Krstovičovi. Momentálne sú v stave takom, že oni by ho už mohli dať do najbližšieho zápasu, postaviť, ale s rizikom, či bude potom ready na tie, tie, my my tie ďalšie. A teraz skutočne oni špekulujú nad tým a podľa mňa veľmi správne, že či to, risknú, či, či to risknúť už teraz, alebo či si ho nechať a ešte ho doliečiť a nasadiť ho až do toho zásneho finále. Stále tam tej... Keď bude naozaj zdravý. Keď bude naozaj zdravý. To bolo prvé Adriánové vyjadrenie, ktoré Pisaľo sa vybáčilo. Nikdy nevieš, či budeš naozaj zdravý. Čiže tam to riziko bude asi stále. A druhé, dostal konkrétne otázku po zápase veľmi emotívnom, kde skutočne už siahal na ten pohár a nakoniec sa mu rozplynul medzi prstami, že čo teda hovorí na odvetu v Dunajskej strede, že to bude určite najdôležitejší zápas. A skúsene na to odpovedal, že Teraz ma tento zápas vôbec nezaujíma, teraz ma zaujíma nasledujúci zápas, čakajú nás iní súpery, máme pred sebou Podbrezov, máme po, po, pred sebou Žilinu, Trnavu a tak ďalej. Čiže e, rozdelil ten tlak na ostatných súperov a Slovanu sa absolútne nevenoval. A tým pádom podľa mňa aj na hráčov svojich e, zmiernil ten tlak. Slovan síce tak nešťastne, ako viem, vypadol z Európskej konferenčnej ligy, teda už nebojuje na troch frontoch v úvodzovkách iba na dvoch, ale Dunajská už iba v lige. Tá sa môže vyslovene sústrediť na to, čo ostáva. Slovan samozrejme chce získať aj slovenský pohár, hlavne po tom, čo ho takým spôsobom nezískal a posledný, keď na tehelnom poli prehral po predlžení s najväčším rivalom Trnavou. Trnava už teraz na svojho supera v tom finále čaká a bude sa to hrať v Trnave. Aby tam bol aj Slovan a zopakovali si to len v otočenom garde, tak musí vyradiť ešte skalicu, čo by samozrejme nemal byť problém. Podľa papiera, podľa histórie, podľa všetkého. Ale Prečo? je to o dva zápasy navyše, zase je to o tom, že musíš použiť viacero hráčov, zarotovať s tou zostavou, čiže a má to teraz vlastne už hra vlastne Slovan zajtra. stredu. Áno, no. zajtra. Zajtra večer. Niekto Ra... si to pozrie v stredu, tak aby vedel, že to nie je štvrtok. <laughs> Dobre, ďakujem ti veľmi pekne. A, čiže, a potom o týždeň odveta medzi tým liga, čiže zase som zvedavý, ako z toho slova vykoručuje, ako to tréner Vajs poskladá v tom pohárovom zápase, ako rozložiť tie sily medzi tých hráčov, o ktorých sa zase netajilo, že tiež čakal viac, že čakal viac od tých, ktorým dal tú šancu. Pozri sa, teraz máš zranené kašia, nevieme vlastne, čo to, bu, čo, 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 to, to, čo bude. to presne bude, hmm. či s ním bude môcť počítať. Uh, Vajs v Krčoch v závere. Oni toho majú naozaj, ten program majú tak hustý a je to tak náročné. A ešte k tomu najvyššie vynechal viac tréningov mesiac dozadu, čo, čo tréner otec jeho vlastne spomenul, že bol chorý, nebol, nebol úplne zdravý. Čiže, čiže aj tá energia sa horšie nabíja, ale musí, musí podávať tie výkony. A naozaj podali fantastický výkon. Kangava išiel na doraz a má 36. Čiže toto sa musí zákonite prejaviť a uvidí sa už s tou skalicou, či to Slován zvládne, ale myslím, že tam bude musieť ísť do rizika s tým že bude musieť dostať prednosť tá formácia, alebo ten kvázi ten B výber tých, tých, tých druhých hráčov, ktorí na tú šancu stále čakajú a oni sa s tým proste jednoducho musia vysporiadať. Ale tak, ako sme chválili opäť poviem slovanistov, čo sa týkalo v strede, v strede, strede ihriska, tak ma veľmi, veľmi opäť milo prekvapili Dunajsko strečenia presne v týchto. Žolt Kalmar, fantastický výkon, tiež má zdravotné problémy a dostáva sa po ťažkom zranení späť káčer, akože tých, tých výkonov najmä tam, ale mne sa nesk neskutočne sa mi páčila opäť aj ten rešpekt a tá úcta navzájom voči sebe. Aj keď vypenili, do troch sekúnd bolo potom, ruky si podali, e, zdvihli sa navzájom, proste tá úcta naozaj tam, tam bola ako bola viditeľná, badateľná a aj keď mali penu na hube, keď to tak poviem, a červené oči, tak vlastne nedokázali schladiť. A tak to má vyzerať, jeden, jeden súboj korektný v dvoch rešpektovaných fantastických tímov takže v tomto smere nakoniec klobúk dolu z obi dve strany. Ale to ide aj o trénerov, pretože či je to Adrian Gula alebo aj Vladimír Vajs, tak oni ten rešpekt dá úctu jednak voči sebe a jednak kluby navzájom voči sebe prejavujú. Máliu prejavujú, ale niekedy to práve vyráža aj o trénerov, lebo keď ty tam začneš šaškovať a skákať po tej čiare, ako to niektorí tréneri dokážu, tak tí hráči to hneď samozrejme zbadajú a kopírujú to a dovolujú si stále viac a viac. Ale tu na áno, tu na, tu na v tomto prípade sa udržali a našťastie to bolo na, v toho futbalu. To tu, na, keď si ich sledovalo by dvoch, tak si videl, že sú samozrejme vo veľkých emociách, ale skôr, keď si videl tie pokyny, to bola gestikulácia, keď ukazovali, kam sa majú hráči posunúť na ihrisku. E, taktické pokyny to boli proste. Áno, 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 oni žili, oni žili, boli ako fakt na špičkách a pohybovali sa pri tej autovej čiare, ale naozaj to bolo skôr... tam bola kopa, to tak, bolo očítateľné. Dobre, ale, čo, ale, budeme, čo si ale budeme hovoriť? Ale, dok, nie, dohrával futbal, vie, že Aj. si uľavíme na to ihrisku. Jednoducho a nebudeme sa hrať na nič. Dobre, to k tomu patrí, a... ale hovorím, že neboli tam žiadne verbálne útoky smerom voči sebe, neboli tam nejaké fyzické ataky. Boli to všetko veci smerujúce k tomu, aby pomohol mústu, aby ukázal, kam sa majú posunúť, čo majú urobiť, ktorý priestor zavrieť a tak ďalej a tak ďalej. Keď Slovan dostal gól, tak mňa zaujal Vladovaj z mladší z neho išlo niečo, ja to neviem opísať slovami, ale z neho išlo také odhodlanie, on mal taký koncentrovaný a sústredený pohľad, že ja som vedel, že on to predá celému tomu mužstvu a že jednoducho ten Slovan sa postaví na nohy a ako už neraz v tejto sezóne, zdvihnete svoje obrátky na vyšší výkonnostný stupeň a že pôjdu a napokon sa to aj do niekoľkých minút naplnilo. Na ňom bolo vidno aj potom gole Čaveliča, že on skoro rozstrala na Čavričovi dres uh, Vice Junior, to bolo vidno tú obrovskú radosť za hneď gesta toho hecovania, že a poďme, poďme ďalej, jedna jedna nestačí, ideme ďalej. No a vyšlo to. Tak oni si naozaj vlastne s, s starším pomáhajú, ťahajú sa, je to na tom postavené, že on dá jemu tú dôveru a on sa mu ju snaží samozrejme splátiť, ako sa dá. A navyše, keď tréner Vajs nie je úplne v najjednoduchšej situácii, to o tom sa opakuje, budeme asi sa môžeme opakovať do nekonečna, kedy sa nevie, čo bude s ním ďalej, ako, tá, ako sa tá situácia na tehelnom poli bude vyvíjať, ale syn bude jednoznačne na jeho strane a bude všetko robiť preto a strhnúť sa tých všetkých ostatných spolu hráčov, pri tých kvalitách, ktoré má. Pomohol a, a presne tak, pri tých kvalitách takého hráča iného tu nemáme, dlho sme nemali a mať asi nebudeme. To zase bez debaty. Aj ho otec pochválil na tlačovej konferencii, povedal, že vlastne po dvoch rokoch, že minulú sezónu ho nechválil ani túto, no tak sa Vlado konečne dočka. Ale on ho chváli, ale, ale, teraz ono to chválí. ako pre... On ho chváli, ale, ale zaslúženie takže, ale teraz si to zaslúžil naozaj ešte viac. Si spomínal tú tlačovku, uh, Vlado Weiss, bolo vidno, aký tlak je na ňom, lebo v niektorých okamihoch ťažko hľadal slova, niekde dokonca uh, ho až premohli emócie. A ja sa vôbec nečudujem, lebo koľko ťažkých infarktových zápasov len v tejto sezóne má za sebou. No, to on... nemá žiadny iný tréner. Tuto sezónu to je normálne. To, de, na dnes je povedané, to je na psychiatra v podstate, lebo, alebo na kardiologa, alebo neviem ako to povedať, lebo naozaj to, čo on pozažíval na tej lavičke slova počas tejto sezóny. To možno niektorí tréneri nezažili za celú svoju trénerskú kariéru tak, také zápasy. A navyše, on to, on to prežíva ešte intenzívnejšie, je potom veľakrát oveľa impulzívnejší, on by potreboval tam asi hodinovú, dvojhodinovú, trojhodinovú pauzu, lebo vidieť vtedy, že tie jeho vyjadrenia niekedy sú naozaj trefné, ale skôr si myslím, že pred zápasom má lepšie, lebo je taký pokojnejší, lebo je taký koncentrovanejší, ale po zápase tie emócie ale však to pracujú. Pri každom z nás tiež, keď dohráme futbal, starí páni, dourážame sa, vynadáme si a ešte keby by niekto niečo v tej chvíli povedal, tak ho tiež prizabijem, ale proste už potom ťa to opustí. Takže to je, to je proste futbal, to tak je. A kto, to, kto je impulzívnejší, a kto to viac prežíva, tak ako to on prežíva, preto sú tam aj tie slzy, preto tam je veľakrát aj tie nadávky a tie úražky, ale to tak, proste, tak, tak taký je, takže nečudujem samo a, a nie je to jednoduché. No ale v prípade toho, čo, čo ho tak vlastne rozcítil, dá sa povedať vlastne tí jeho dvaja gruzínsky matadory už zrali triciatnici, smerujúci ku štyriciatke. Kto vidí tie výkony, naozaj to musí dať klobúk dole, pretože tí chlapí ten Slovan držia, dlhodobo ho držia. Tá práca, hlavne tá defenzívna práca, získavanie lôb, odoberanie lôb, vyhrávanie súbojov, to je učebnicové, to mladí futbalisti, nech sa na to pozerajú, lebo naozaj Klobúk dole. Klobuk... Ja som, to, ja som to už tiež raz povedal, že sa špekulovalo o tom, že či Slován sa má vydať proste cestou hráčov, ktorí sú ľahšie v budúcnosti predajní, ale ja hovorím, pokiaľ mám na ihrisku lepších, tak prečo? Nech tí ľahšie v budúcnosti predajní sa najprv dostanú na tú úroveň týchto, lebo inak Slován by bez Kangau a bez Kašiu v konferenčnej lige zo skupiny nepostúpil. Takže a nehral by vyrovnané zápasy s Bazilejom. A možno aj slovenské lige by nakoniec možno, že bez nich nebol prvý. Máme tu ďalších dvoch fantastických hráčov. Tak prečo by nemali hrať? Pokiaľ sú zdraví, ochotní a vydať zo seba naozaj všetko. A tiež si myslím, že to všetko robia hlavne kvôli teda sebe, fanúšikom, ale trénerovi Vajsovi. Myslím si, že tam to puto je neskutočne silné, tak ako im on pomohol i, naozrej, v reprezentácii. Lojalita, je, je aj ku klubu, aj k trénerovi je obrovská. Takýchto hráčov my by sme mali na rukách nosiť a nie tu rozprávať o nich, že tam už dávno nepatria. Vlado Vajs opakovane hovoril o charaktere týchto dvoch hráčov, že sú to futbalisti s veľkými ľudskými vlastnosťami. Ja sa pamätám, keď prichádzali na Slován, tak boli také, také, zmiešané reakcie. Na jednej strane ľudia boli zvedaví, že teda akých futbalistov si to Vladovajs priviedol. Na druhej strane sa ozývali hlasy, presne ako ty hovoríš, že už sú starí, že sem nepatria a že už nemajú čím obohatiť našu ligu. A Vladovajs opakoval stále dokola, počkajte, uvidíte, sú to hotoví hráči, o ktorých sa ja môžem oprieť, ktorým môžem dôverovať a jeho slová sa do bodky naplnili. Či je to Kankava, alebo je to Kašia, tak obaja obrovským prínosom a teda spomeňme aj ďalších skúsených triciatníkov, či je to Demarko, či je to Ďuro alebo samozrejme Vladovajs. Slova má skúsené mužstvo a Vladovajs starší to opakovane skonštatoval, že práve tie skúsenosti, či už v konferenčnej lige, alebo teraz vo finále našej futbalovej ligy môžu byť tým roz, rozdielovým prvkom. No som zvedavý, som zvedavý, či, či budú, hovorím, musia zmazať trojbodové manko a som zvedavý, či ten Slovan teda piatýkrát po sebe získa ten titul a tie skúsenosti zúročia sa opäť, alebo teda, že či zvýťazí tá nejaká nová mladá krv v podaní Dunajskej stredy a teda dosiahne dať svoj historický úspech, a získa svoj prvý titul, či už keď teraz aj rátame federálne časy alebo časy po federálne. Som si fakt veľmi typovať, typovať, by som si asi netrúfol. Jedine, čo si trúfnem, typnúť si myslím, že sa nerozhodne v zápase Dunajská streda Slovan. Myslím si, že naozaj budú rozhodujúce zápasy pred tým, že kto ešte zakopne a kto postráca body. Hmm. Že tam, tam to môže byť možno, že rozhodujúci a dôležitejší faktor a už teraz tie najbližšie zápasy preto budú nesmierne dôležité. A áno, a pre Slovan o to ťažšie, že už teraz ešte majú navyšaj aj ten pohárový zápas. Takže toto nehrá veľmi v prospech Slovana. Nebojuje sa len o titul, ale aj o zachovanie si ligovej existencie. Veľmi Zvláštny alebo zvláštny, veľmi prekvapivý pre mňa bol výsledok Zlatých Moraviec, ktoré stratili body s posledným Liptovským Mikulášom. Tréner Galát po zápase veľmi otvorene deklaroval, že už teda počíta aj s baražovými zápasmi a tým pádom, že jeho zverencov nečaká 6, ale už 8 zápasov. Tréner Galát je skúseným matadorom trénerským, viackrát ukázal svoje skúsenosti. Myslíte si, že toto je nejaký taktický zámer, že v podstate vmanevrovať sa do pozície toho baražového týmu. Prečo tam mm, trečí stále? neuverí. Sú, dve možnosti. Sú dve možnosti. Buď to je taktický zámer, alebo, alebo vyprchalo čaro trénera Galáda. A myslím v úvodzovkách, že ako to on dokáže vždy oživiť a ako tiež hráči ho svojím spôsobom majú radi, idú za ním. A on áno, má také tie prvky, kde ich dokáže nakopnúť a nabudiť, ale nefunguje to väčšie. A tiež na to potrebuješ aj napríklad podporu v odporu fanúšikov a tam je viacero faktorov. Teraz tam bolo 350 divákov na tom zápase. To nie je absolútne hodné prvej najvyššej s futbalovej súťaže. A ja by som sa... Tuto by som začal tým, že... A teraz pre to koho poviem... To vôbec pre koho to vôbec hrajú a, a... Pardon, mám rád ľudí aj, aj v Zlatých Moravciach, ale potom, či vôbec patrí taký tým do prvej, do prvej ligy. Tam niečo nie je potom za... opäť v poriadku. Prečo sa tí ľudia nechodia na to pozerať? Lebo niekedy môžeš aj prehrávať, niekedy sa môžeš aj trápiť, ale práve potrebuješ tú pomoc tých fanúšikov, aby ťa dokázali nakopnúť, ale pri 350 ľuďoch je to nesmierne náročné. A ja viem, že to nie je jednoduché samozrejme, lebo nie sú prostriedky na to, aby si nakúpil zaujímavých hráčov, nie sú prostriedky na to, aby, aby si, možno, keď si ešte aj padne na teba deka, aby si teraz urobil niečo zázračné, ale... ale keď to funguje inde, pozrieme sa do Čiech, nemusíme sa pozerať do Anglicka, do Španielska, tak 350 divákov je strašne málo. A potom to môže byť aj výsledok ten, že prehrá s posledným beznádejne posledným Liptovským Mikulášom, ktorému teraz bude mať zase sa iskierka nádeje a uvidí sa ešte, čo sa môže diať. To môže byť, to môže byť strašne psychická ťarcha na zlaté moravce. Uvidíme, je tam ešte trenčín v tom samozrejme namontovaný, v tom boji o tú baražovú priečku so zlatými moravcami veľmi výrazne by si pomohol a bolo by to ozaj pre trenera straku výborné vysvedčenie, že z dvoch ligových zápasov by vyhral dva, po tom, čo Trenčín nevyhral, predtým ani nepamätá. V oktobri naposledy no, s Dunajskou stredou. Má teraz, má teraz vlastne Michalovce na lopate a Michalovce dokonca hrali v oslabení a Trenčín dal v nadstavenom čase na 3-2 a v podstate tieto tri body by boli pre neho možno už aj fakt naozaj takým tou cestou od tej baráže preč, tak aj dvakrát prehrával, tam to muselo byť ano, asi nespoňujem. Ale, ale v danom čase, v 90. 8, minúte vyhrávali 3-2. a ešte stále v minute minúte vyhrávali 3-2. V 99. po diskutabilnej 11. nakoniec stav vyrovnaný 3-3. Žiadna 11. nie je diskutabilná keď ju odpíska rozhodca. pre mňa sú tie... Pre mňa Stracha dostal skoro infarkt pre mňa sú tie ruky zázračné, pretože ja som presvedčený o tom, že rozhodca si to obhájí No, ako, ako no hlavne teraz tam nastavili také tie pravidlá, že tam je, aby bolo na ruku 10 možností, poviem obrazne, keď sa odrazí otiaľ, keď ide otiaľ, keď urobíš rukou tam, keď urobíš taký pohyb, onaký pohyb. Je, no, v tomto prípade ruka, sa vlastne... Je útočná ruka, keď si... No, bol, tam je rozdiel. Teraz sa vlastne tá lopta odrazila od trávnika braniacemu hráčovi do ruky. No, tak, proste odpískal 3-3, no, premenili 3-3. Jasné, vybavené. Spomínal si Českú ligu. tam sa tiež dejú zaujímavé veci. Na čele je už Sparta aj s našim Lukášom Hraslínom, ktorá dokázala zvýťaziť 2-0 v Pardubiciach. Slavia naopak s mladou Boleslavou stratila. Tam hral naopak Šranc v základnej zostave po remize 1-1. Čiže Sparta dva body pred Sláviou a Plzeň mám pocit, že tento rok už sa nechytá. Áno, lenže toto je tiež situácia, ktorá vznikla. Slavia síce teraz stratila dva body, lebo ona vonku, všimnite si to, že ona vonku je v podstate polovičná proti domácim zápasom. No ale stratila tie body dobre, ale prichádza derby tento víkend. Prichádza derby dvoch pražských hez a ak by teda Slavia ho zvládla víťazne, tak zase sa to poradne na čele vymení a bude obod pred Spartou. Na to derby som veľmi zvedavý. Som na to zvedavý z pohľadu toho, že určite tam, tam chodí takmer plný štadión aj na Slaviu, aj na Spartu, keď nehrajú medzi sebou, keď hrajú úvodzovkách hoci kým z Českej ligy sú tam tie návštevy krásne. Slavia Teraz... Bohemians mám 16 000 16 tisíc na pohári. Ivarkov, 16 000 na pohári. Aj, aj to, to, bola liga posledná, no. myslím. No a jednoducho som zvedavý a zvedavý som aj na to, ako teda budú pokračovať, lebo zdá sa teda tak Hraslin, ten má výbornú formu už dlhšie. Šrán sa vrátil po zranení a zase sa dostáva do formy, tak som zvedavý na ten súboj tých slovenských reprezentantov, ktorí sú mimochodom veľmi dobrí kamaráti v Prahe a stretávajú sa spolu aj s rodinami a tak ďalej a tak ďalej. Čiže ten zápas, naozaj som zvedavý, bude to niečo podobné z pohľadu tabulky, ako bolo Slovan Dunajská, uvidím, ako to bude kvalitatívne. Môžeme to teraz porovnať, že čo nám ponúknú vlastne tie praské veľkokluby, aký futbal. Slavia nemá úplne takú fazónu a takú formu, ako mávala v tých rokoch, kedy aj pravidelne, a pravidelne bola, sa objavila v skupinovej fáze Ligy majstrov. Dokonca v jarných zápasoch a veľmi Čiže, to, je, proste fakt a pravda. Nenašli teraz tú náhradu takú, ako si predstavovali. Naopak, Sparta po zlom rozbehu s trénerom Prískem, ktorý nie je lacný tréner, ktorý bol, veľmi zaujímavá persona, v Európe bol žiadaný. Konečne tomu dal tú tvár, ako si to predstavoval. Dostal na to priestor, čas. A pritom tam bola taká kríza, že to vyzeralo na vyhodenie. A to vyzeralo veľmi mali boj, aj doteraz ešte, mali, ešte majú s kohotlom, s hlavnými, hlavnými fanúšikmi. Čiže tam, tam to nie je absolútne jednoduché, ale ten tréner to ustal. Ustal ten tím, idú za ním tí hráči. Naposledy si e, urobil poriadky s čvančarom, ktorý vlastne musel striedať 60. minúte preto, aby ho šetril práve pre derby. No ale jeho reakcia bola samozrejme neadekvátna. Čiže bolo mu treba dať ukázať, kto je tam pánom. Takže okamžite vyšmaril, nemohol ani dopozerať zápas s nimi na lavičke, ale mal sa ich okamžite schladiť. A následne sa Švánčara prišiel všetkým ospravedlniť. Čiže toto je... Ten tréner vyzerá, že, že si to tam sadlo, v tej sparte a je to, je to na prospech celému, celému futbalu, tak ako my sa tu bavíme o Gulovi s Dunajskou stredou, že tam konečne má trénera a dáva tomu ten európsky formát a podaj by teda, dúfajme, že tá konkurencia bude dlho pokračovať, o Gašparíkovi v Trnave, podaj by sme sa takto bavili o ďalších tréneroch v ďalších rokoch v Košiciach, v Prešove, samozrejme na Slovane, uvidíme, čo sa bude diať. A vidíš, ako to potom dvíha tú úroveň a ten, ten záujem vôbec celkovo, o tú súťaž, o tú ligu. To isté, však tam aj keď sa Ostrava nedarí, pozrite sa, koľko tam chodí divákov, je to tam šialenstvo neustále. Uh, tam No ešte sa máme čo učiť a máme čo doháňať, ale myslím si, že celkom teraz to vyzerá, že sme na nejaké také dobre cesty sa tomu približili. A čo sa týka titulu, takisto v Čechách netuším si, netuším si teraz momentálne predpovedať, ale asi by aj Sparti trošku pomohlo zase po tých, po po tých, tých rokoch, rokoch. krízy a snahy a hlavne tých peňazí, čo do toho, do toho majiteľ nalial by pomohol takýto nejaký úspech. Oni hrajú najvyššie finále Českého pohára, Pražské SK. Áno, áno. Tam sa tá Slavia dostala práve cez ten Bohemian, kde bolo tých 16 tisíc ľudí, prehrávala áno. s ním 1-2. A vlastne gól dali v 97. minúte po rohovom kope a potom v predlžení to urovali na svoju stranu. Takže to vytužené finále, aké my čakáme u nás, že bude Trnava Slovan, tak v Čechách ho už majú. Sparta Slavia, čiže to bude tiež zaujímavé určite sledovať. Sledujeme samozrejme veľmi pozorne aj Davida Hanska. Jeho Feyenoord si drží 8-bodový náskok pred Ajaxom. Pozeral som si len tak štatistiky. On začínal sezónu v Sparte Praha a do Feyenoordu prišiel až v priebehu sezóny. Napriek tomu už dnes je najvyťaženejším hráčom Feyenoordu, predbehol všetkých ostatných spoluhráčov z týmu a práve na ňom v podstate stojí defenzíva, ale on vie byť nebezpečný aj do ofenzívy. Teraz vyhrali s Valvíkom 5-1, hoci gól nedal. Dal predtým. Dal predtým a titul môže teoreticky získať zo so Spartou aj, aj s Feyenoordom, aj keď teda za Spartu odohral tuším len dva alebo tri zápasy. No ale by sa to. Ale bol tam, prispel k tomu a... Uh, môj mladý bol na tom zápase v Rotterdame, takže si to užil, poslal mi fotky, videá. Bol z toho unesený naozaj, tá atmosféra je tam neskutočná. Ten staručiký štadión, pojme, a teraz neviem, či 51, 61 tisíc, to je jedno, je robený na ten spôsob. Uh, jedna vec, Všetko fantastické, atmosféra, zápas. Vyzerá to tam krásne. Len čo dokáže urobiť jeden blbec počas mm. pohárového zápasu, čo sa stalo cez týždeň s Ajaxom, že zapalovačom rozbije hlavu superovomu hráčovi Klasenovi. Klasenovi. Čiže čo sa stalo? Siete po celom obvode musia byť, lebo Holandská futbalová federácia okamžite vyhlásila tú nulovú toleranciu v rámci toho, ak čo len jediný predmet priletí z tribúny, a zápas bude okamžite ukončený. Čiže predstav si, že, opäť, že, že takúto radosť máš, takúto eufóriu, toto Čiže niečo prí, ja pri, ti to po koľkých rokoch. Nie som si teraz istý, že 6 rokov nezískali, 6 rokov nezískali titul. A hovorím, jeden blbec, čo ti spraví a ako ti to, nehovorím, že úplne pokazí, ale nie je to tak, ako by sa to patrilo a ako si zaslúži tá oslava toho záveru sezóny a toho, toho, toho tej oslavy toho majstrovského titulu, ale napriek tomu mal zážitok, mal hneď kúsok od seba Dirka Kajta, bolo vidieť, ako, sa tam, ako, to tam proste všetci prežívajú. Jedna fantázia, jedna básenia. Ja som si ten zápas samozrejme pozrel v televízii, tam Fénor je šlape, jak, jak, hodinky. Je to výborne vyskladaný tým. Výborne sa na to pozera, aj keď mali šťastie pri tých úvodných góloch, treba povedať, to boli tečovaná, tečovaná Čiže, ale to k tomu potom patrí, ako náhle tlačíš. A pri piatich góloch no, to ako, už... No, nakopne ťa to, pomôže ťa to tak, takáto vec a potom sa to už veze. Ale musím povedať, že som veľmi, veľmi som zvedavý na Fénor a dúfam teda, že to zvládnu. Fénor bol aj proti Ajaxu v tom pohári veľmi nebezpečný a mali tam veľké šance. Tam konštrukcia brány sa otriasala, čiže ten výsledok v tomto prípade mal Ajax to šťastie. A ešte taká myšlienka, že možno, aj keď to je také trošku za vlasy pritiahnuté, že mal Fénor šťastie, že ten fanúšik, ktorého mimochodom okamžite odchytili a odvedli na policiu, že to urobil v pohárovom zápase a nie v ligovom, lebo ak by to bolo v lige, tak kto vie, čo by sa stalo, možno by ten Fénor dostal nielen finančnú újmu, ale aj bodovú újmu a to by bolo veľké nešťastie. No ale opäť sa vrátim k tomu. Jeden debil. Jeden, jeden debil. debil, ako áno, to sa nedá si ustrážiť, ale proste nech si tí ľudia uvedomujú, keď na niečo, niečo takéto majú v majú hlave, keď im to skrsne, čo to všetko môže, môže priniesť. Čiže je to škoda. Ale to je debil, lebo si to neuvedomuje. To bolo, to bolo hlboké. To musím si zapísať. To si zapíš. Ako to bolo? Ešte viac sa darilo inému slovenskému reprezentantovi. Láslo Beneš s Hamburgom zvýťazil dokonca 6-1 a Láslo dal dva pekné góly. Jeden síce z pokutového kopu, ale tak je jedným zo strojcov toho vytúženého postupu Hamburgu. Hamburčania sú zatiaľ na druhom mieste a teda cnívajú o tej no, hubezlíge. No konečne ríge. hráva, konečne hráva po tých rokoch herného pôstu, ktorý mal a naozaj dlhodobého v Gladbachu, kde bol, tam bol v podstate zohrievač lavičky a teraz naozaj konečne hráva, konečne vieme o ňom, že on má tú kopaciu techniku a tú lavačku fantastickú. Videnie je má vynikajúce. Všetko, len už to potrebujeme, aby to predal aj keď príde do reprezentácie a nastupí v tom drese s dvojkrížom, by to už ukázal aj tam. K čomu samozrejme toto, že má výbornú formu a že teda hádam dovedie Hamburg k návratu do Bundesligy, alebo teda všetko bude, bude spolustrojcom toho návratu Hamburgu, všetko tomu nasvedčuje a že budeme mať opäť jedného súceho hráča aj pre re, reprezentáciu, čo potrebujeme každého jedného takéhoto hráča, ktorý hrá za klub a hrá dobre, tak potrebujeme. Skrátke opäť, ale jednu vec, neviem, či ste si či ste to zachytili, fanúšikovia Hamburgu napriek víťazstvu 6-1 kritizovali vedenie a bolo to tam teda dosť, dosť, dosť výrazné lebo hneď zareagovali na tieto zápasy tým, že bojujú o postup, aby nielenže naplnili, ale aby aj naplnili nielen teda tribúny, ale aj kasu, tak najdrahší lístok vytiahli na 107 eur, čo už sa bavíme o niekedy lístkoch na možno aj fázu Ligy majstrov, štvrtfinále, osemfinále. A toto sú ceny lístkov na druhú nemeckú Bundesligu. A ešte v zápasoch, kde... Dajme tomu, máš slabšieho súpera. Čiže, čiže, tam. čiže nie, len, nie len sedia blbci niekedy u nás, ale zjavne aj tam. Na druhú stranu áno, ak máš, ak máš plný štadión, tak si povieš super zarobil som, ale ak prídem o 50 tisíc fanúšikov a stále tam bude niekto iba kritizovať a nadávať. A opäť to kazí ten dojem toho, že vlastne máš sa tešiť z postupu a ty musíš riešiť niečo takéto. Fanúšikovia Ladbachu, ak sa nebyli hádzali vajíčka tento víkend, kvôli tomu prezmenu. zmenu veľko, veľkonočné si to vybrali, lebo že zase vedenie si necháva kývať s výkopmi zápasov a je im vlastne jedno, či hrajú v piatok vtedy, v sobotu vtedy, v nedelu vtedy. takéto ja informácie zachytím, tak som z toho naozaj až prekvapený mm. a šokovaný, že ešte aj toto, toto stále treba, treba na to poukázať, treba to riešiť a musia to riešiť. Ide, ide sa proti fanúšikom mm. a pritom kvôli komu sa to robí. No? V Hamburgu je teraz veselo, pretože druhý hamburský tým San Pauli dýcha v podstate Hamburgu svojmu väčšiemu rivalovi na chrbát. Z desiatich zápasov v roku 2023 San Pauli 10 vyhralo a blíži sa veľké hamburské derby, čiže tam Bude sa, stupenka 120 eur. Bude stupenka, presne tak, lebo HSV hrá doma, takže tam to možno vyšrobujú ešte vyššie krásna informácia, absolútne som to netušil. <laughs> v každom prípade ďalší slovenský futbalista, ktorému fandíme a ktorému sa darí, je samozrejme naša hviezda v SSC Neapol Stanolobotka. Tam je ale cítiť strata Osimena, pretože aj teraz ten Neapol zvíťazil z Leče 2-1, ale už sú to zďaleka nie také, také jednoduché víťazstva, aké bývali predtým a vidno, že ten Osimen zranený chýba a bude chýbať aj teraz v Lige majstrov proti Milánskému AC a je to asi tak kľúčový hráč, že sme si to nevedeli ani len predstaviť, že keď takýto jeden hráč prestane hrať, čo to spraví z hrou Neapola. No a vlastne tréner sa vyjadril, že on by mohol nastúpiť, aj chce nastúpiť, ale ho šetrí, lebo práve to je možno tá istá situácia ako s Krstovičom, rozhodnúť sa správne, kedy ho použiť, ako ho použiť, aby si vlastne o neho neprišiel Samozajme, v tej, roz, v tej on rozhodujúcej on fáze. Ten titul už majú v talianskej čo si budeme hovoriť, ten už je ich. Takže on potrebuje teraz, aby ale tú nadstavbu, po ktorej ešte tie všetci túžia pod väzvom, aby aj v tej Lige majstrov urobili ešte väčšiu dieru do sveta a potom ako prehrali s tým v Lige 04, tak e, vedia, že ich nečaká nič ľahké a ten Osimen, ak teda bude môcť nastúpiť, bude to pre nich obrovské plus a vtruh, alebo bez neho naozaj ich ofenzíva je v podstate polovičná. Povedal som, že po tej prehre že Neapol nikdy neprehral dva zápasy po sebe. Že sa, musíme sa počkať na to, ako zareaguje vlastne a zareagoval tým najlepším spôsobom, aj keď mali šťastie a ten gól na 2-1 si, si, dal super sám, ale proste tá mentalita, výťazná mentalita a majstrovská mentalita vyzerá, že je tam naozaj veľmi dobre nastavená. Ale áno, bez Osimena to je ťažšie. Čakajú nás Aktuálne v týždni zápasy Ligi majstrov, následne veľmi zaujímavý ligový víkend, tak určite budeme mať dostatok tém aj na budúci týždeň. Tešíme sa na ďalšie stretnutie s vami. Vám dnes ďakujem za pozornosť. Ďakujem deň. Pekný, pekný deň. deň.